ďakujem za slovo, vážené dámy a páni, a dovolte vás s mojím príspevkom. Ako pán profesor vždy s obľubou hovorí, že vytázek šije osamocen, avšak sušenie ju zmocnen. Tak ja by som dnes to sušenie tu priamo nespomínal, aby som sa zameral, tak ako som vysokú uvedené, na kvalitu plynného paliva v sledovanom období. V úvode asi toľko, ako už z tých mojich vystúpení poznáte, na ktoré sa vedeme do budovu výskumu v oblasti techniky sušenia. Máme uvedené v roku 68, ja som cirka po 20 rokoch bol nútený na to nadviazať. Sušiarne asi také sú významný spotrebič paliva, tým pádom zaťažujú finančne hospodárstvo ako také, že sa hľadajú rôzne možnosti náhrady palív a chcem uviesť to, že všetky novoinštalované sušiarne, pokiaľ teda sú, najmä na obľúbení, využívajú priamy ohrev, to znamená, suší sa zmesou spálený vzduch. Všade tam, kde je to možné, používa sa zemný plyn. Tie výhody sú tam inovačné, ľahká regulácia, čisté palivo. Na druhej strane, samozrejme, pokiaľ sa tie ceny neustále zvyšujú, tak sa hľadajú možnosti náhrady. Ja som v Plzni informoval o možnostiach náhrady zemného plynu, teda s bioplynom, alebo tam, kde je to možné propán-butánom. Tu sa chcem zamerať na kvalitu zemného plynu v tom období, ktoré sme teda tam sledovali, to znamená v roku 1977, keď zemný plyn dodávali západoslovenské energetické závody, až po súčasnosť, keď plyn dodáva SPP na dodávateľ spoločnosť Bratislava. Podklady sú použité jednak to, čo SPP publikuje na svojich stránkach internetových, prípadne rozbory z toho dlhšieho obdobia a tieto údaje, o tom aj práve príspevku, sú teda skreslené v tej tabulke, kde teda je ten rok 1977, vypočítate tie údaje a potom sú jednotlivé priemery za roky 2006 až 2010, s tým teda, že je urobený rozbor na jednotlivé období za distribučných diskusí a potom sú niektoré tie parametre, vypočítaná hustota, výhrenosť, spalovacie teplo, obsah síry, vodného číslo, prípadne emisný faktor. Použité sú, som dal známe, technické vzťahy pre jednotlivé zložky, z ktorých sa ten zemný plyn skladá. Presné hodnoty entalpy boli potom použité v stavbie Ražnevič. Počítané sú hodnoty pre jednotnú hmotnosti zemného plynu kg a pre normalizovaný stav, ktorý je predpísaný našim ministerstvom hospodárstva, vo vyhláške 559 z roku 2007 pre teplotu 15 stupňov Celzia, teda 101 kPa a radiovodnosť rovnú nule. Na základe týchto analýz potom sme aj dospeli k určitému záveru, že nie len teda ten zemný plyn má veľmi vyrovnané zloženie, ale postupne, pravdepodobne ako boli jednotlivé zdroje vyčerpávané, tak sa dostáva plyn z troch zdrojov. Ten prvý zdroj to bol teda v roku 1977, potom druhý zdroj môžeme poprezovať do roku 2048 a tretí zdroj bol v roku 2009-2010. Na základe týchto údajov potom bola postavená tabulka 2, kde sú vypočítané potrebné termodynamické parametre. V tejto tabulke to znamená, že máme za rok 97 a priemery za roky 2006, 8, 9, 10 a potom celkový priemer za to posledné obdobie 2006 až 2010. Ja to tu nebudem nejako podrobne rozoberať, čo je, tak som dal zaujímavé, tam tá úroveň toho zemného plynu je veľmi vyrovnaná, pokiaľ sme to dodali. Ja som bol na jednej konferencii, ktorá bola v Komárne, kde v Čechách ste prešli skôr na účtovanie zemného plynu v kWh ako
nejako zdôvodňované tým, že tu je zemný plyn jednak z Ruska, jednak z Norska, každý má inú kvalitu, inú výhernosť, preto je potrebné to zohľadniť, to sa nedá metrov kubických, treba teda prejsť na tie jednotky kWh. U nás by som povedal, tento problém nie je, prešli sme na kWh, s tým teda, že to ešte vychádzame zo spálneho tepla, čo sme tiež pripomienkovali, aj na u vás veľký to nemalo. Záverom som vám povedať, že tie vlastnosti, tak ešte pre výpočet všetkých týchto parametrov bol spracovaný program výpočtov, ktorý je možné využiť nielen pre zemný plyn, ale aj pre tie ďalšie plynné palivá, a tak teda je možné posúdiť možnosť náhrady zemného plynu inými plynnými palivami. Záverom toľko teda, že tie parametre ako také sú vyrovnané, potvrdili to tie trénery za tie roky z 2006 až 2010. V Lani sa nám stalo, jeseň bola taká, aká bola, to znamená, že veľmi daždivá. Boli problémy v jesennom období so sušením, najmä kukurice. Boli sťažnosti, že výkonnosť sušerní je nevyrovnaná. Aj toho istého výrobcu bolo podozrenie, či, ja neviem, nekoľvýšia kvalita dodávaného zemného plynu, pokiaľ tam robili nejaký košť, nebolo to vôbec dané zemným plynom, bolo to dané tým, teda, že na tých jednotlivých podnikoch kvalita sušeného produktu bola rôzna, niekedy do toho vstúpilo aj to, teda, že sa sušia rôzne hybridy, čo sa tam môže mať vplyv na priebeh sušenia a samozrejme veľký vplyv malo momentálne počasie v tej ktorej oblasti. Boli rozdiely, ale pokiaľ máme 0 stupňov Celzia, mlá, pokiaľ je, neviem, teplejšie, nižšia hĺbka, to vplyvalo na tú spotrebu tepla. Tu sú uvedená literatúra, kde sú uvedené tie jednotlivé metodiky, podľa ktorých sa postupovalo, je tu uvedená stránka SPP, kde môžeme zistiť tie parametre toho plynu, ktoré udávali. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ešte som pozorný na jeden článok, ktorý tam je v zborníku, ktorý sa venoval, ten, by som povedal, súvisí s týmto, z toho dôvodu, že sa pokúšame nahradiť zemný plyn z vlastných zdrojov, že tam, kde je to možné, využíva sa biomasa, čiže posudzujeme tam vlastnosti biomasy tým, že v sušine sa sledujú množstvo zhoraviny ako prchavej, tak pevnej a potom samozrejme aj okolo. Použitie bioplynu, tam, kde bioplynka je, to vhodné, výhodné na téma svedomí, že na sušiarniach máme zdroje tepla, ktoré majú výkon 1 MW a viac. Bioplyn ako taký zasa nie je jak si vhodné dlhšie skladovať, alebo nie sú na to zásobníky, no a bioplynka, ktorá má mať momentálnu produkciu bioplynu, tak aby bola schopná zásobovať zdroj tepla na sušenie, tak sa veľa vnímame. To je moje téma, ďakujem. Pěkně, panu docentovi. Ivane, tím druhým článkem jsem pochopil, že chceš uvést do našeho kolektivu svou dceru, která je tam psaná jako spoluautorka. Dceru nie, to je to manželka. Tak promiň mě, snad to nepovažuješ za impertinenci. Tak, prosím, dotazy. Já se přiznám, že přesto, jak jsou u nás ceny plynu, já absolutně nemám přehled. No tam to je uvedené v tom príspevku, v tom 77. to bolo na vtedajšiu dobu nejakých 80 kg na meter kubický, teraz nás tam, keď som to číslil na koruny, tak to bolo nejakých 15 kg, nejaké. Když to srovnáš teda s námi, máte to dražší nebo levnější?
Takto je, energie na to momentálne vychádza. No, lacnejšie určite nevieme, to sa neverí tomu. My momentálne, aká je DPH v Čechách na plyn, máme tam 20. Ceny plynu, takéto zoberám sa na tú oblasť, ktorú zastupujem, ale za následov decimovanie horúcovzdušného sušenia, čiže horúcovzdušné zvyšky sa u nás vyrábajú, keď som povedal, plyne, môžeme to spočítať na prstoch jednej ruky, čo má sa dôvod, ale teda dopad ten, že nemáme potom kvalitné pevné zmese, ktoré máme, ale musíme komponenty dovážať na odtých sušiarní, tam, kde sa pestuje najmä kukurica, sa hľadajú potom tie možnosti náhrady iným vodným palívom. Je prosím nějaký dotaz nebo... Pane docente, já jsem si tady prohlížel tu vaši tabulku o tom zemním plynu a vidím tady podstatný nárůst obsahu síry mezi rokem 2009 a 2010. Je proto nějaké vysvětlení? No, ještě o jednu dál. Vysvětlení, no asi. Ano, tadyhle. Obsah síry, třetí řádek z dole. Máme 0,38, potom to už je. Mezi těmi dvěmi, tam tu věc předtím neberu, zřejmě tam nebyly nějaké regulace na síru. Právě ten pokles, právě to stoupnutí. Tam ten 9-10 podľa iných tých parametrov zdá sa, že je z jedného zdroja. Obecně sleduje se kvalita dodávaného plynu. No SPP tvrdí na svojich stránkach, že každý mesiac robia laboratórny rozbor zemného plynu. No tak, ale tak uvedením to s periodicitou jeden mesiac. Tak, či to je vďaka neviem. Ale ja môžem jednu vec potvrdiť, pokiaľ som mal tú česť párkrát navštíviť kompresorovú stanicu v Nitre, tak nad tou hlavou, kde teda boli výfuky tých turbosústrojov ruských 6 MW, ten vzduch bol zafarbený do žltá, čo oni tvrdili, že to je práve teda tým obsahom síry, s tým, že je to menej, ako to bolo v minulosti. Aj z tej tabulky. Ještě prosím nějaký. Tak oni to tam tvrdili, ale tak zase spalovaním. Tam je musí vznikat, že si budou musíti, ten pokles síry, to je zdrojem. A je to jako nevýznamný, ta desetina. Naša úvaha je tá, otázka je tá, že my sušíme teda zmesou spaliny vzduch. Norma prikazuje potrebnárske obilniny sušiť čistým vzduchom. Nikto sa s tým nezaoberá, všetci teda od tých výrobcovia, dodávateľ sušiarní tvrdí, že to je tak nariadené, že to nejaký vplyv mať nemôže. Ja si pamätám, keď z mojich začiatkov bola konferencia v Plzni, táto, organizovaná, boli sme pozrieť v pivovare, to bolo v 78. som začínal, tak tam práve vtedy sa vrátila zásielka jačmeňa z Japonska, sadovníckého, lebo Japonci si zistili, že bol sušený zmesou spaliny vzduch. Takže potom sa priznali, že sme to exportovali do takého štátu, kde nemali také presné prístroje, že by to až takto zisťovali, čím to bolo. Ještě pan profesor Jirouš. Jaký teploty používáte na sušení? No by to bylo dlouhý potom, na jaký obsah vody sušíte, asi tak. Takto, na sušiarniach obilnín ideme s tou zmesou spaliny vzduch do teploty maximálne 120 stupňov Celzia. Na tých horúcovzdušných tam sa bez teplotou 900 stupňov Celzia. 900 stupňov? 900 stupňov na stupeň.
Nie. Hovorím, na sociálnom objavení ideme maximálne do tých 120 stupňov. Väčšinou je to okolo tých 90. Závisí teda od momentálnej obsahu vlhkosti. Horúcovzdušné sušerne, tam sušíme teda rezanku, ktorá má percento vlhkosti 80%, plus minus nejakých 5% hore dolu, podľa toho, ako je stupni zrelosti. A tomu odpovedá teplota mestného drátického chladenia cirka 72 stupňov Celzia. Čiže tam, pokiaľ sa to neprešvihne, tak sušíme to pri tej teplote nejakých 72 stupňov Celzia, hoci na vstupe tých 900, čiže tam to poškodenie nejaké nehrozí. Samozrejme, môžu nastať stavy, zažil som osobne na sušiarni, kedy to obsluha nejako neustrážila, tá teplota išla hore a môžem povedať, že nevidel som ešte bubnovú sušiareň, ktorá by aspoň raz nebola teda v tom stave, že tam vnútri horelo. Dovolte mi, abych ještě jednou